Prečo dosť často hovorím mojim klientom, aby mi neverili? Počúvaj toto audio. Niekomu sa to bude zdať byť možno zvláštne, ale veľmi často hovorím mojim klientom, aby mi neverili. Určite to poviem vtedy, keď tu sú na diagnostike a o niečom debatujeme alebo nastavujeme veci, dávam im moje odporúčania alebo moje hľadiska a oni vyslovia, že verím vám alebo verím ti, hej. V ten moment vždy na 100% klienta v dobrom upozorním, aby mi neveril. Ja nechcem, aby mi verili a je to škodlivé, doslova do písmena. Pretože tú pravdu si každý musí nájsť sám a to je tým, že OK, ja akceptujem, keď bude akceptovať informácie a skúsi si veci použiť vo vlastnom živote, či výžive alebo životospráve a budú mu fungovať, tak potom nech uverí, že tie informácie sú funkčné. Pretože tie informácie v prvom rade musia byť funkčné pre neho. Ja samozrejme, keď niekomu radím s niečím, zohľadňujem maximum aspektov, ktoré len viem, alebo na ktoré mám dosah, či už viem od neho, alebo zistím si na diagnostike, aby boli takými, aby mu zafungovali a pre neho sa stali raz a navždy a definitívne pravdou, hej. A potom môže veriť, že táto informácia funguje samozrejme len ve vzťahu na neho, pretože to ešte neznamená, že bude fungovať na druhých. Každopádne, viera nie je to, čo je normálne a čo by malo fungovať. Už aj keď existuje skupina ľudí, ktorí veria alebo majú súhlas alebo na tej istej veci alebo sa ako keby zhodnú, keď väčšina ľudí sa niekde zhodne na nejakej veci, je tam veľký problém. To je určite lož a tam je slepá viera, pretože je úplne normálne a racionálne, že každý človek vyrastal v úplne iných podmienkách, mal úplne iných rodičov, má úplne iné skúsenosti, úplne iné výhry a úspechy, úplne iné zlyhania a problémy, ktorými si prešiel. To znamená, každý jeden človek musí mať na jednu problematiku alebo na jeden konkrétny údaj iný názor. Musí mať a tak je to správne a tak je to normálne. Bohužiaľ je pravda, že pokiaľ vznikne nejaká skupinka ľudí, nedaj Bože, okolo niekoho, ktorí opakujú a papagájujú to isté, je to veľká chyba a treba byť veľmi obozretný, pretože tam je nejaký zásadný problém a je tam minimálne slušne povedané slepá viera, čo je jednoznačne deštruktívne, nikam nevedie a je len nejakou rádoby, možno v dobrom ideológiou alebo sledovaním niečoho, čo nikdy v histórii skutočne nefungovalo, aj keď sme to tu x krát za posledných x tisíc rokov mali, nikdy to dobre nefungovalo a vždy to dopadlo zle. Hej? To znamená, vy si môžete robiť, čo len chcete. Každý z vás je slobodný, ja som slobodný, vy ste slobodní. Tak ako vy si vyberáte svojich poradcov, jedného, dvoch, troch, štyroch, žiadného, máte na to úplné právo. Tak ako ja si vyberám svojich klientov, mám na to plné právo. Každý si môže robiť, čo chce a mal by si robiť, čo chce. Hej? To znamená, aj výber trénerov, výber poradcov. Niekedy budete OK s niekým mesiac, dva, tri, ucítite, že to nie je ono, nie je to vaša šálka kávy, prosím vás, nekomunikujte s ním. Naopak, keď s niekým budete chcieť komunikovať dlhšie dobu, fajn. Keď to tak cítite, tak je to správne. Samozrejme, neveriť nikomu ani jemu, ale vždy len prijímať informácie, skúšať, či zafungujú v potrebnej dobe, niekedy je to rýchlejšie, niekedy pomalšie,
A vtedy, keď to bude fungovať, keď z toho budete profitovať, vy objavíte tú skutočnú pravdu, ktorá je jedinou, prvou a poslednou, vtedy to má ten správny charakter. Prekonávanie problémov je len výsada vždy klienta. Hej, to znamená, že každý ide len po svojej ceste a akékoľvek sebe menšie, väčšie problémy, ktoré nás na tej ceste k chudnutiu alebo k získaniu lepšej kondícii prekonáva, o to lepšie, pretože tým sa zvyšuje jeho inteligencia, tým sa zvyšuje jeho senzitivita, tým sa zvyšuje jeho odhad, jeho možno až intuícia, hej, ktoré veci sú správne, ktoré nie sú správne, respektíve ktoré sú menej, ktoré viac, hej. To znamená, veľmi, veľmi, veľmi dôležité je, aby vy ste robili to, čo chcete, aby ste robili to, čo cítite, že je správne. Hej. Nie to, na čo máte chuť alebo to, čo si myslíte, to, čo cítite. Každý jeden človek, keď sa trošku zamyslí, a každý vie, čo je správne, kde by mala byť tá správna cesta, tak to treba robiť, po tej treba postupovať. Každopádne ja odporúčam minimálne vo vzťahu na mňa, aby ste mi neverili žiadnu informáciu, ale aby ste minimálne prijali, prípadne vyskúšali, ak vy budete chcieť a uznáte za vhodné, a až v moment, keď sa presvedčíte o tom, že nejaká informácia je korektná, tak potom, aby ste ju zobrali za svoju. Želám vám krásny deň a želám veľa úspechov, veľa lepšej životosprávy, viac chudnutého tuku, prípadne viac valíkov. Buďte šťastní a majte krásny deň.